tá manželská láska nie je niečo, čo uchytíme, niečo, čo potrebujeme stále zhodnocovať, zveľaďovať, aby rástla, aby vám prinášala väčšiu radosť. Pretože láska je niečo, čo naplňa naše srdce. Dokáže posilňovať toho druhého aj v tých rozhodnutiach. Mať záujem o toho druhého. Uistiť ho o tom, že má v našich očiach hodnotu. Byť darom pre toho druhého. Vedieť ho vždycky obdarovať. Služba lásky tomu druhému. Posledná vec, vedieť a tešiť sa v jeho prítomnosti. Skúste o tom rozmýšľať a skúste o tom aj rozprávať. Aký je ten preferovaný spôsob, ktorý teba, Veronika, alebo teba, Ján, naplňa naozaj láskou? Ja, Veronika, beriem si teba, Ján, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Veronika, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ján, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Tak, drahí svadobní hostia, dovoľte, aby som vám predstavil novomanželov Jána a Veroniku.